Námestie protifašistických bojovníkov na Podhají by sa malo premeniť na oddychovú a relaxačnú zónu pre všetky vekové kategórie. Dopravné, detské a workoutové ihrisko by malo byť zasadené do charakteru územia so zeleňou. Do projektu sú zapracované aj dopravné požiadavky, a to vybudovanie šikmých parkovacích plôch a zástavka pre mestskú hromadnú dopravu. Plánovaná cyklotrasa, ktorá by mala byť v blízkosti ihriska vybudovaná, bude dávať možnosť cyklistom a obyvateľom iných mestských častí stráviť oddychový čas aj na budúcom vynovenom námestí protifašistických bojovníkov. Od 1. mája tohto roka končí po 15 rokoch zmluva medzi mestom Martin a spoločnosťou Brandner o modernizácii, údržbe a prevádzkovaní verejného osvetlenia. Na februárovom mestskom zastupiteľstve bola z tohto dôvodu predložená informatívna správa o príprave zmluvy o verejnom osvetlení do vysúťaženia nového dodávateľa. Audit systému verejného osvetlenia, ktorý vykonala súkromná spoločnosť, bol odovzdaný v polovici decembra minulého roka. Na základe uvedeného pripravuje mesto Martin novú verejnú súťaž ako nadlimitnú zákazku s povinnosťou zverejnenia v Európskom vestníku. Do ukončenia verejnej súťaže a podpisu zmluvy s novým dodávateľom na predmetné služby je predpokladaný čas 9 až 11 mesiacov. Hokejisti, ktorí zorganizovali zápas Winter Classic 2020 pod holým nebom v turčianskych Tepliciach, sa rozhodli vyzbierať peniaze a nakúpiť dary pre kliniku neonatológie a detské oddelenie psychiatrickej kliniky. Organizátori turnaja a autori myšlienky Marian Hazucha a Roman Stupák vyzbierali 700 eur. Finančnú čiastku využili pre neonatologickú kliniku na nákup flisových diek a tzv. Hniezda. Ide o špeciálnu pomôcku, ktorá pripomína maternicu. Pre pacientov detskej psychiatrie zakúpili množstvo spoločenských hier, ktoré pomáhajú v rámci terapeutického procesu k sociálnej interakcii a podporujú hravú, záujmovú a športovú činnosť.